Ja keďže sa rád pýtam, tak znovu sa vás opýtam a idem ďalej. Kto z vás pozná Ironmana? Môžete dať kľudne ruky hore. Kto pozná Ironmana? OK, takmer všetci. A kto pozná Ironmana skutočného, ktorý odbehol triatlon Ironmana? Je tu niekto taký? 1, 2, 3, 4. Tak 4 už poznáte a všetci ostatní máte dnes jedinečnú možnosť, pretože je tu s nami aj Alana Stevens. A ona teda je držiteľkou slovenského rekordu v triatlone Ironman. A okrem toho si prešla aj mnohými ťažkosťami, či už nedostala sa možno prvýkrát na výšku, nedostala sa možno na prvýkrát na Emirates Airlines ako letuška, alebo taktiež, čo sa týka športu, tak si prešla zranením ramena, ktoré trvalo dosť dlho a tým pádom aj prišla o sponzorov, čo možno viacerých ľudí položí, ale práve Petra urobila ten, Alena urobila ten ďalší krok, nevzdala sa a aj teraz nám porozpráva o tom, ako ona zvláda prekážky. Nech sa páči. Ďakujem pekne za predstavenie a príjemný večer prajem. Prekážky, to je niečo, o čom by som vám dnes večer, podvečer rada porozprávala, lebo mám pocit, že ma sprevádzajú snáď celým životom. Veľmi málo, čo mi vyjde na prvýkrát, neviem, prečo to je, ale asi je mi to tak dané, aby som si potrebovala veci vybojovať. Takže prekážky. Prekážky sa priamo odvodzujú od slova prekonávanie. Prečo? Ako som spomenula, sprevádzajú ma celý život a verím, že mnohých z vás a netreba sa nechávať odradiť. Mne sa to celé vlastne začalo už od výberu vysokej školy. Vždy od detstva som inklinovala k športu, bolo to niečo, v čom som sa cítila doma. Vždy som snívala od detstva byť profesionálnou športovkyňou. Ešte mi nebolo jasné, v akom športe. Bola som aj lyžiarka z detských čias. A tak som sa chcela dostať na telovýchovu vysokú školu a vyštudovať šport. V tom čase, mám momentálne 38 rokov, boli veľmi ťažké príjmačky, alebo boli ťažšie kritériá dostať sa na takéto školy. Museli ste z každej jednej disciplíny dostať body. Mňa jednoducho delil od úspechu jeden jediný dvojtakt. Mala som 2 minúty na 6 dvojtaktov hodiť to do koša a ja v tom strese som jeden dvojtakt nedala, nedostala som sa na telovýchovu. A tak bola ďalšia voľba, vyštudovala som cestovný ruch, čo nebolo celkom na nič, lebo moja ďalšia cesta smerovala do letectva hneď po vysokej škole. Som snívala byť letuškou. Trošku som zanedbala ten šport, alebo nie zanedbala, ja som bola stále aktívna, ale trošku sa rozplynula tá myšlienka profesionálneho športu. Takže som sa prihlásila na pohovor do leteckej spoločnosti Emirates, kde, čuduj sa svet, nezobrali ma na prvýkrát. Bolo to zrejme, teda 99% bolo to nedostatok. Nemala som dosť dobré znalosti anglického jazyka. Po príjmačkách mi to už bolo jasné, po tom písomnom teste, že asi tam to vyhorelo. Nič, prihlásila som sa na celé predĺžené leto ako práca vlastne delegátky pre Slovenskú cestovnú kanceláriu v Turecku, kde som trošku musela byť z komfortnej zóny a naučiť sa tú angličtinu, doučiť sa. Všetko sa jednalo v anglickom jazyku. Vrátila som sa na Slovensko a išla som na druhý pokus do inej leteckej spoločnosti, bol to Gulf Air, taktiež na Strednom východe. Toto boli moje začiatky letectva, mali sme takéto uniformy. Mala som tam prenádherné prvé 2 roky lietania. Od prvého dňa po dvojmesočnom kurze letušiek som lietala úplne do celého sveta. Od Ameriky cez Áziu, všade. Videla som toho veľa, zažila som toho veľa, ale po tých 2 rokoch sa mi začala byť tá práca trošku fádna. Cítila som, že chcem nový impuls, už ma to trošku nenapĺňalo. A tak som snívala stať sa letuškou vo vládnej letke, business jety, proste o stupienok vyššie.
Šla som na interview do prezidentskej letky v Abu Dhabi a neprešla som. Prečo? Čo myslíte? Som tu športovkyňa, stojím pred vami, bola som predstavená ako, myslím, slovenská rekorderka. Pozrite sa, ako som sa vyžrala. Neskutočne. Momentálne mám 57 kg, na tej fotke mám možno aj 72. Ale ja som si v tej situácii neuvedomila, že čo sa deje, prečo tak vyzerám. Ja som si normálne zvykla na ten svoj zjav a až po tom interviu mi to tak začalo dochádzať. Mamka mi niečo ako, a nespoznávame ťa. Tak jednoducho som si vstúpila do svedomia. Ja som inak celý ten čas športovala, ale zmenila som životný štýl. Boli tam nočné lety, trošku party, samozrejme alkohol, to sú všetko kalórie. Jednoducho nabrala som tú váhu. Vstúpila som si do svedomia, začala som na sebe makať. Vtedy som už robila aj ten triatlon, spomínaný triatlon. A asi po roku a pol som šla na druhý pokus a takto ako šla som na druhý pokus a dostala som sa. Takže chcem vám povedať, nenechajte sa odradiť po prvom neúspechu. Keď vás nezoberú na nejaké pracovné miesto alebo nedosiahnete niečo na prvý krát, treba sa oprášiť a prísť tam znovu a pozrite sa, dostala som sa lietať priamo pre prezidenta Spojených arabských emirátov, kde som to proste dosiahla najvyššie, kde som mohla v leteckej kariére. Ani vám nejdem spomínať, aký skvelý život sme tam mali. Leteli sme všade business triedou, keď som išla na dovolenku. Bývali sme v nádherných 5-hviezdičkových hoteloch. Bolo to samozrejme niekedy náročné, lebo sme boli na 24-hodinovom standby. Ale ja som stále vo voľnom čase športovala, mala som v takom nepremokavom vrecušku telefón vedľa dráhy plaveckej a jednoducho išla som si za svojim snom triatlonom, ktorý bol v tom čase môjim hobby, ale dosť sa darilo. A po nejakom čase som sa vlastne aj presťahovala do Európy z Dubaja, z Abu Dhabi. Žila som v podstate v Dubaji a v Abu Dhabi bola moja práca. A chcela som ten šport skúsiť trošku viacej. Chcela som vedieť, aká by som vedela byť dobrá, keby som mala normálny spánok, keby som nebola niekedy 2-3 týždne bez bicykla. A tak som sa rozhodla, že dám výpoveď v práci a v tom čase som nemala žiadnych sponzorov. Tu kolega športovec určite vie, na svoju trojročnú cestu musel určite veľmi veľa času a úsilia dovážiť, aby získal nejakých sponzorov, bo verím, že taká cesta bez sponzorstva sa nedá. A ja som to jednoducho riskla. Tie roky, čo som žila na Strednom východe, som už mala nejaké úspory a začala som teda športovať bez tých sponzorov. Takže toto boli moje začiatky profesionálneho športu. Pôsobila som v Anglicku, no len netrvalo to dlho a asi na druhom profesionálnom preteku som si narazila koleno. Nasledovala operácia, veľký opuch a teraz čo? Nemám peniaze, nemám prácu. Tak som išla späť na interview, opäť som sa zamestnala ako letuška. Začala som lietať pre jednu luxemburskú firmu Globaljet, možno ste o tom niektorí počuli, ktorá sa neskôr stala dokonca môjim sponzorom. A po vyliečení kolena som konečne dokázala mať úžasné 2 roky profesionálneho športovania so skvelým zázemím, so sponzorstvom. Mohla som si vyberať preteky, aké som len mohla, chcela, či Ázia, či Spojené štáty. Takže bolo to skvelé a nikdy by som to nevrátila späť. Len žiaľ, tie 2 roky boli asi len tie, čo mi boli súdené. A prišlo zranenie môjho ramena a to bol začiatok môjho konca. Musela som podstúpiť veľmi vážnu operáciu. Mala som vlastne natrhnutý infrasupraspinatus. Tí, ktorí ste z tohto odboru, rekonvalescencia po takejto operácii je veľmi zdlhavá, je veľmi individuálna. Bolo mi povedané, že to bude minimálne 6 mesiacov až 1 rok.
Pre mňa to bol úplný koniec sveta, lebo som prestala strácať, ja som strácala zmysel života ako v tej chvíli. Športovci to určite pochopia, keď vám vezmu to, čo proste, na čom ste závisli a nemôžete to robiť. A bolo to neskutočné. A toto bola taká bolesť, keď mi takto pasívne pohyboval fyzioterapeut s ramenom a ja som si nevedela v živote predstaviť, že ja dokážem niekedy takto silovo riadne plávať v otvorenej vode v rozbúrenom mori. Ale nevzdávala som sa, ale nebolo to ľahké a snažila som sa ten čas využiť nejako inak. Začala som si doplňať svoje vzdelanie, už som mala nejaké trenerské školenia z Anglicka, začala som cestovať po Malorke, po Čechách a doplňala som si trenerské školenia, lebo v tej chvíli som, nebola som si istá, či vôbec budem môcť niekedy opäť pretekať. Tak som začala sa trénovať a venovať individuálnemu trénovaniu, medzi tým som si založila triatlonový klub a to je fotka s môjim skvelým lekárom, ktorý dal to rameno, doktor Varga v Košiciach, do poriadku. A čo sa ma ešte napadlo v tej chvíli, ako využiť ten čas. V čase, keď ma operovali, som mala okolo 34 rokov a už mi týkali trošku tie biologické hodinky, povedzme si úprimne. Tak sme sa teda s partnerom rozhodli, poďme vyskúšať bábatko, lebo na čo čakať teraz? Nevieme, či vôbec budeš niekedy schopná ešte plávať, lebo to bolo úplne katastrofické. Ja už som bola nejakých niekoľko mesiacov po operácii ramena, ja som stále nebola tam, kde som mala byť. Tak sme sa teda pokúsili a prvá vec v živote, ktorá mi vyšla na prvý raz. Ja som na prvý raz otehotnela a rovno dvojičky. Takže toto bolo moje tehotenstvo, bolo veľmi aktívne. Mňa ten šport naplňal, či už som nevedela, či budem profesionálne športovať alebo nie, ale to bol môj život a kým sa dalo, dovtedy som športovala, chodívala som plávať s jednou rukou. A napokon sa nám, som mala 18 kg v tom bruchu, to bolo neskutočné. A nakoniec sa nám narodili naše úžasné dvojičky, máme Liušku a Oliverka, ktoré majú teraz 2,5 roka a momentálne majú osýpky, takže máme ich na 2 týždne doma. Ale nevadí, aspoň to budeme mať za sebou a je to teraz skvelé. Od malička deti berieme všade so sebou na svoje preteky, keď idem na sústredenie, kde sa len dá, berieme ich so sebou. Je to dosť vyčerpávajúce, ale veľmi ma to naplňa ako matku, keď ich proste vie mať pri tom športe. A postupne som si dala dokopy aj to rameno, verte či nie, trvalo to až rok a 3 mesiace, kým som dokázala zdvihnúť tú ruku. Neskutočné, ja som myslela, že budem musieť ísť na ďalšiu operáciu. Jednoducho prešlo 6. nedelie a po 6. nedeli som si uvedomila, že ja môžem zdvihnúť ruku. A konečne prišla moja chvíľa, čas naplnenia a všetkého, čo som myslela, že už nikdy neuvidím, nedosiahnem, to nesplnené. A začala som túto sezónu po 2 rokoch pretekať Ironmany, to je moja kráľovská disciplína. A konečne som sa dočkala nejakých tých naplnení a v čase, keď ma pozývali na túto konferenciu, ešte som ani nemala za sebou ten Ironman a za posledný mesiac sa mi dokázalo podariť pre mňa niečo, čo som snívala celé tie 4 roky, kedy som nemohla športovať, teda nemohla som profesionálne športovať. A dvakrát sa mi podarilo za posledný mesiac prekonať slovenský ženský rekord v Ironmane, ktorý som držala ja ešte spred 4 rokov. Takže najprv to bolo 9 hodín 29 minút s defektom v Piešťanoch na Slovakmane pred mesiacom a teraz v sobotu pred 4 dňami, dnes sme streda, 4 dní dozadu, v Podesdorfe v Rakúsku sa mi podarilo 9 hodín 6 minút, čo som asi nikdy nesnívala a teraz je to tu a tým by som vám chcela zanechať jednu správu, že nevzdávajte sa
ono to príde, treba bojovať a príde to v tom správnom čase. A poviem vám, ten šport si užívam teraz oveľa viacej ako kedykoľvek predtým, lebo mám dve krásne deti, ku ktorým sa vraciam a je to neuveriteľný pocit naplnenia, takže všetky tieto signály boli asi pre niečo, asi aby som sa stala matkou, asi sa to malo stať, lebo by som asi bola veľmi sebecká, zrazu stopnem šport a idem byť matkou, ale nemala som na výber a je to tak, ako to malo byť, takže nevzdávajte sa, choďte si za svojimi snami, aj keď to nie je vždy na prvý krát, ale ono to príde, treba vydržať. Takže prekážky sú na to, aby sa prekonávali. Ďakujem pekne za pozornosť.